Taká besná je. Z rána má veľa energie, dobre spala dneska. Oni vraj sú najaktívnejšie z rána a večerom. A večer, lebo oni tak aj lovievajú aj v prírode, že ráno a večer. Väčšinou ide len takto do chovateľov, do cudzích moc nejde. No u mňa uhli z vodolítka tak jemne. Ona moc neverí ešte ľuďom, takže aj preto. Za to je taká. Ale rýchla si dosť dobre, nesmiem ťa ani Len tých, fotiť. čo si vytipuje, čo pozná. Vodičku pije. Iris. 3 kg, no. Ako klasická domáca mačka. No. Bude sa Zlatúčka. hladká tá srst. No preto, Takú lebo jemnočku pôvodom má. je z Afriky tento serval. A má strašne dobrú srst, tak ľudia ich to láka, tak idú na kožušinu. Ale napríklad v Afrike ich aj jedia servalov. Fú. Že vraj je to veľmi pre nich výživné mäso, ktoré obsahuje veľa vitamínov. Také delový, takéto. Jej sa páčia sukni, ona vám nič nespraví. Neboj sa, miláčik. Tak. Ona sa chce len hrať, ona vám neublíži. Miláčik, ako keď sa chce s tebou sem ohrať. Poď hore. To má trošku väčšie zuby. Nie, Nie má väčšie od Semiho. kvôli všetkému si dneska zlá. My máme Brita bieleho, čisto bieleho, není to albín, je to plemeno také. Britský Black Point. A není strašne málo ich je. Ani v zahraničí nie sú tieto mačky. Aj napríklad servali môžu byť bieli, ale to sú tí albíni. Áno, a tí sú chováte? špecifikácie. Mesom, kuracie prsia. Kurácie prsia, že? A dačo prestrejšie ešte? Nič. Nič, len to? Mávala mlieko, to sušené, to Royal. Royal Canin. Áno, tak to mávala. Ale potom už len mäso, to jej stačí. Kým je ešte malá, tak asi tým mliekom treba ešte, že? Viete čo, on potom, aby to Sušený. nebolo neskoro, lebo potom sú tie prechody dosť ťažké, bývajú hnačky Asi a hnačky. dokedy sa môže takto. Ona donedávna mala ešte tak 6 dní dozadu Prepáč, mala miláčik. ešte aj mlieko, ale už to bolo ťažké, lebo tie prechody sú potom komplikované a nastáva hnačka. Hnačka ničí celý organizmus a mikroflóru, takže to je na nič. Potom už za vodu treba. Poď sem. Iris. Napáď? Na ruky zasi moc nechceš, jo? Ako mačka. Moc ju neroztatar, miláčik. Je dosť... Čo? Živá je dosť. Fakt, že... Krásne. Riadne uši má. No? Ty musíš riadne počuť. Cez tie uši. Na čo majú tie uši také veľké? Či dvojkoristi čo lovia? Sluch. Oni lovia v noci a ráno, takže oči nemajú až také, akože zrak taký dobrý, ale sluch majú dokonalý. Hlavne kvôli tomu lovu. Z 10 pokusov 9 chytia. V prírode 72 km za hodinu bežia. Kde som našiel, že dokonca až 80, že dokážu niektoré jedince. No ale na krátku vzdialenosť. A však gepard tiež dokáže 120 a na krátku vzdialenosť. Už aj kúšeš? No. Ukážte na záber jej zuby, ak môžete. Radi by sme videli ešte. Ukáž zubenky. Ona má ako malá mačička zatiaľ. Ešte zúbky také maličké. No. Ale sú už ihličky nejaké. To sú ihličky len. Boli vás to či ani nie? Nie, ona tak nechytí, že by ma to nejako bolelo. No, ja sa ťa nebojím, keď iba takto chytíš. No si. Zatiaľ áno. No to je v pohode toto. To chcem mu viacej kusne ako ty. Ale nie do uší. Do krku tiež nie. Iris. To nie. Taká je odvážna. Áno, ona hej z rána. Ty, potvora. No nebolilo to ani do krku, keď má. Ale radšej nech sa to neučí do krku, je to Radšej dosť nie. nebezpečné. Je, lebo môže tepnúť trafiť. Potom, keď už bude mať lepší a to už by bolo nebezpečné, fakt. No. Koľkom skáčeš? Žaba mala. To už sa pranicla do krku. No. No tučka asi ty. Ty. Keď už tak servala, tak ja keby som kupovala tak z Holandska. Z Holandska, alebo z Nemecka nie? Holanďania a Nemci, ale Čechy určite nie. Z Čech nechceme brať, lebo tam väčšinou šmelinári a tí to chovajú kdekoľvek. Áno, oni to kvôli peniazom majú. To tie mi jasné. mláďatá, všetko. A tak zase tiež by sme, keď tak časom mať také mláďatá, ale ja keby som už predával, tak by som išiel pozrieť, čo má na ňom zariadené všetko, až potom. Nepredal by som toho cikomu zase. Ja si myslím, že dobrý chovateľ by to aj takto spravil. Isto, hej.
Navyše zverolekár musí poloviliť chov ešte. On príde domov sa pozrie na tú ohradu zverolekár, či ako to robia? Viete čo, kontroly chodievajú. Kontroly, áno, že či majú dostatok všetkého. Iris, No to neboli toto. nech sa neučí cudzích hry. Nikoho by nemala. Tu máš kačku, ak chceš do kačky hrísť, do nás To nie. chápem, no. Naozaj teraz to neboli, hej, to sa dá zvládnuť. Ale keď bude väčšia, tak to bude určite bolieť. Veď predsa je to mäsožravec, zuby má k tomu aj prispôsobené, takže aj preto. 3 razy väčší stisk by mala mať ako normálna mačka. Áno, Takisto asi aj karakal bude mať takisto. áno. Som pozeral, karakaly sú trošku Oni sú- lacnejšie. Hej, ale oni sú veľmi podobné Niečo medzi karakalom. divokou a domácou. Áno. Dá sa. Tak oni sú rivali v podstate v prírode, nie? By sa dalo povedať. A ty. V tejto Už prepravke tá. mali ste už doniesli? Takú domácu mačku naozaj prepravka. Neviem, či my nemáme trošku väčšiu ešte na nášho. Že je malá bude. Ja ona prišla taká malinká, tak to je stačilo. Joj, zlatúčka, no. To je stačilo. Klopko šťastia normálne. Ale neskáč. Ty. Opica malá, vieš čo? Budeš opiciam. Ty. Neštví ma. Neštví. Priaz to vie, či nie? Nie. Iba vrčí. Asi nepradí. Iris. Ale no, ty. Iba vrčí. Ja by som ešte tú druhú mačičku išla tam pozrieť. To je bagír. Ten Leo tam? Nie, to je kríženie zvláštne bengalskej a serval, len to je až F5, čiže prvé kríženie bolo... F1, nie? Áno, serval a bengalská a potom už boli len domáce mačky, takže to je už... Tá je taká Ja som ale veľmi dokonca podobná. našiel, že krížili so siamskými. Áno, bengalské a siamské, ale to je všetko mačka savana. Ty. Nám sa tak veľmi podobá serval. Kurník, ty riadne skáčeš. Porovnávali, tak veľmi sú podobní. No ty Hlavne skáčeš tá ako... F1. Áno. Ona skáče ako naša Tessa, miláčik, akurát, že tá toľko nevyskočí. Ale aj sem je úplne náš kocúr, tak sa zachytí do ruky, že koniec. Čo som povedala o tom hryzení? Čo som povedala o tom hryzení? Zlatík, počkaj. Ona je vždy tu taká rozjašená, takto z rána. A keď ju deti roztataria, tak no... No, zubky máš dobré. Už. No, ešte kúsok už budeš mať ako Semo. On je predsa dospelý kocúr, 3-ročný. Ja som kocúra práve že tiež takto na ruku naučila, on mi úplne začal hrísť do ruky a stále tak bol naučený, až dokiaľ nevyrástol. Je Tak kúsok, ho no. takto prestane hrísť, keď vyrastie, ale takto nie. Ale on iba, keď mu dačo sa mu nepáči, tak vtedy hlavne taký trošku symetrický, by sa dalo povedať, ako keby mal svoje dni. Aha. No Zlatík nešúkaj, ona to bude ako hračku. Ja viem. Ale Zlatúčka je fakt, že... Je. Je zlatá, veľmi. No. Ty lušta malá. Oni dosť rýchlo rastú, nie? Celkom. Strašne. Ja si pamätám ešte, keď prišla prvýkrát. Koľko šťastia. To bolo ešte kľudu. No. Ale akože, keď sa to dokrmovalo v noci, každé 2 hodiny, každú hodinu, tak to bolo celkom dosť. Pre Boha to ako decko. Áno. Takže to bolo dosť. Iris. Zlatík musí mať robotu na doma. To materská, normálne materská dovolenka pri nej. S deťmi sa ako znáša? Normál. Viete čo, ja ju mám doma vlastne. Takže je naučená na brata, mám mladšieho brata, takže Vy ona... máte túto? Áno, tu ju mám Hej. zatiaľ, dokým nezačne škola. No vlastne dneska už posledný deň A kde pôjde potom? a tu bude v zoo, Tu lebo ostane, ona hej? patrí zoo, len ja som sa o ňu starala. Dokým nemohla ísť ešte do zoo, tak som ho mala ja som sa o ňu starala. Ale takže v pohode, deti má rada, len deti radi bežia a skáču a jej sa to páči, takže ona ide riadne za nimi a chce sa hrať samozrejme, nie že by chcela nejako ublížiť alebo tak, ale chce sa hrať, Musí tú mieru vedieť asi hry. takže je to s ňou potom A ťažšie. zase k deťom si určite tak nedovolí. Takže Hej? Dovolí si. Viacej? Ako k dospelému. Áno, deťom si riadne Asi dovolí. vie, že môže. Vie, že môže, tak preto si Že dovolí. dospelý predsa väčší človek. A veľa aj s maličkými deťmi tu chodia, takými dvojmesačnými a chcú, aby ju hladkali, ale nie, že by mi to vadili, že ju hladkajú, len sa bojím, že im dá čo spraviť, lebo ona sa chce hrať v rámci hry, ale také dvojmesačné, to je Už má na bábätko. vlastné riziko rodičov. No, to si myslíte? To im nevysvetlíte. Hej. Toľko problémov je kvôli tomu, že až. No ja by som povedal celkovo, že táto zoo je na vlastné riziko. Lebo dotýkať sa predsa len tigra alebo takéhoto zvieraťa, to je... Môžete. No poďme sa vymeniť.